Ahojte, priatelia! Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Je to tam. Vítajte v aute. Taken away to the dark side. I wanna be your left-hand man. Možno, že natáčam. Skúste niečo povedať, či to funguje. Áno. Ja by som chcela vlastne uvieť záznam z tejto situácie. Je to drastické. Autentická dedina. Ja prídem dobrovoľníka. Znamená to výzvu. Skoč, sprav nejakú drámu, nech tam máme. Akože to má väčšiu. Akože nezabí sa len tak, akože. Neskáč. Keď som do tej strany, dobre, môžem? Tak sa by ste boli, viete. Elektrickým šípom. Dobrý deň. Ahojte. Chcem to vidieť. Čo povieť? Ale ty máš byť na obraze. Nie, urobme s týmto. To je super, poďme toto robiť. Tešíme sa na teba v auguste.